Ja inak musím povedať, že ja som skoro musel mať krátku svadbu. Ja som mal takú veľkú, takú jak... Pardon, prepáč. Ešte raz ukáž. No. Ja som mal veľkú svadbu, ale ja som mal stále pocit, že už to musíme ukončiť, lebo Mišo tam bol na mojej svadbe. A v kuse za mnou chodil, že už končím. Lebo ja som ten typ. A hovorím, že čo sa deje, Mišo? A on, počujete, on už v tej, to už je 6 rokov, on už v tej dobe si myslel, že je celebrita. Neviem, čo ho k tomu viedlo. A on mi tak stále vravil, vieš, lebo ja som zatajoval všade, že tu budem, lebo príde bulvár, budú ma tu fotiť. A ja hovorím, Miško, zobuď sa. Hovorím, ľudia, čo sú na tejto svadbe, sa s tebou nechcú fotiť. Nie je to ešte bulvár, takže...